dlhý čas a to je taká, vyberiete si telefónne číslo, akékoľvek, naozaj, ľubovoľné, zavoláš o 10. do obeda, dobrý deň teta, prosím vás, doma je Ivan, zvyčajne ti povedať, tu žiadny Ivan nebýva, hej, potom zavoláš o druhej, prosím vás, ten Ivan ešte neprišiel, som vám povedala, tu žiadny Ivan nebýva, o pol štvrtej, teta, ten Ivan naozaj ešte neprišiel, tu Ivan nebýva, už sem nevolajte. Už keď sú vynervovaní, tak večer okolo tej 7. pred televíznymi novinami. Dobrý deň, teta, tu je Ivan. Nehľadal ma nikto? Toto keď skúsite, vieš. To je dobre. A to sa dá prežiť to bez ujmy, lebo však si izolovaný. To vidíš, to tiež nie je zlý nápad.